Ja mám pocit niekedy, že okuliare ani nie je možné vyčistiť. Oni sú furt flakaté. To, čo sa stalo? Počkaj. To, čo sa stalo? Aha. Áno, hneď prvá zákruta, to začína však. Krásne to začína, Iridia. Rozprávaj normálne, artikuluj. Každopádne nazdravím. No, tak teď sa podíváme, jestli to vôbec stálo za to. To je dlhé auto. Viete, čo mne je teplo? Ja toto ja nemôžem mať na sebe. Ja sa ospravedlňujem, rýpsačko, dám si ho na stoličku, aby tu stále bolo s nami prítomné. No pravdu, kre. Tomu hovorím drift. Tomu to hovorím protismer. Vítejte v autoškole Iridi. Sa naučíte všetky zaujímavé triky na vašom aute, aký ste ani nevedeli, že existujú. Kdybyš věděl, že to bude vypadat takhle, odřídil bych se to sám. Oběd vám brzy, Tome, a teď už není brzy. Popravdě je docela pozdě. Můžeš tiško? Pepe, kde máš až ty parkovací místa? No, tak ho ne. Tam vzadu nějaký vyděsený. Chianti, tohle jsem si šetřil pro vás. Bene. A já jsem tu ještě. Aj mě naliať, okamžitě. Prosím. A suchárky si jde dávat, no pekně. Ja šoferujem, keď vytiahol ten ony. Skoro to vysypal celé. Problémy. Veľké problémy, okej. Okay. Všetko jedlo ide do prdele. Čo je to sakra? Tomu hovorím strelba. Vylez ven, ať to máme rýchle za sebou. To okno ešte. Vykuť ho ven, Joe. Ja vykúrim vás. Teda radšej nie. To neznelo dobre. Hlavne to vyřeďte rýchle. Ja sa posnažím, ale asi na pár pokusov. To bolo veľmi rýchle. Ty čo robíš? To je veľmi zaujímavý spôsob strelby. Zhor vo vlastnom. Oh, dobrý deň. Angelo de uličkou? To kto vám povedal? Môžem poradiť? Môžeš poradiť? Poradiť, nie porodiť. Funus, budeš mi se zavřenou rakvi. Zatracenie! Trošičku možno sa kľudniť, neviem, pracovať na svojom hneve, trošku zen. V tomhle nemôžu pořádne myslieť. Říkal som, aby zdržel hubu. Mňam. Paradajka na zemi, to je škoda. Hovno! Konečne jdeme. Ruby! Nemám rada francúzske komédie. To čo bolo? Tu som už bola miliónkrát. Teda asi iba raz. Západ slnka. Alebo východ slnka. Prečo rozpráva, ako keby mal pred mŕtvicou? Zase mám hľadať? Prečo ho furt musím hľadať? Čo sa furt stráca? Veľmi sa nudím. Blbe. Tak si choď zabehať. Počkaj, ty sa nudíš pri mojom streame? Wait a minute. To som akože, to budem ignorovať, dobre? To si nenap... Nie. Paul je druhým smerom, napravo. Aha, dobra, tak idem teda za ním. Ja sa len prechádzam, ja to robím na schvál. Ja som chcela ísť za ním, ale chcem zatiaľ zároveň vidieť tvoju reakciu. Keď pôjdem presne opačne. Že to čo mu tá kravata zase robí? Jemu tá kravata nejak baguje furt. Tá kravata si žije vlastným životom, presne tak? Ja ti poviem, čo som nachystal. Taký flegmatický. Toto majú byť akože skrinky. Skôr to vyzerá ako no to, ako sa tomu hovorí? Pomôž mi, Tommy. No, pomôž. Tam odpoveď nenájdeš. Márnica, ježiš, ľudia, čo ste vy všetci? Illiterate. Mám nejakú veľkú prdel v tom? Tak poď. Hej, teraz som sa to začala jesť. Ty chceš dobrovoľne čistiť hajzly? No jasné, to je moje hobby. Haló! Taký psychopat sa on tam snaží cez nich dostať. Hele, námovníku, strať sa vocu. Čo je pako? Teba odstrelím ako prvého. Snad si nemyslíš, že si niečo víc? Ja sa ťa len chcem niečo opýtať, ty kokos, čo si hneď myslíš o sebe? Teda ty si milý. Celú dobu choď tam! Urom hento. A potom mi povie, že zrazu, že tu bol celú dobu. Nechceš si šatnúť znova. Fakt, Titan, Kriste, takýto spoiler? To ako sa opovažuješ? Jej, mám pekný výhľad. Sad. Iba 50? Vyzeráš staršie. Nikto nevidel nič. Som dobrá, more. Aj zvuk!
Zase je zraněný. A co bych o něm měl vědět? Kromě toho, že má v prdeli talisman štěstí? Zakázková práce. Bože, on fakt vyzerá jako děcko a jako starý zároveň. Jako jsou taky ľudia, ktorí vyzerajú tak, že nevieš im typnúť vek, ale ani sa nemôžeš sa ani priblížiť, lebo vyzerajú fakt, že môžu mať 14 a môžu mať 40. Nikto nevie. Jo, bezpečný. Bom! YOLO! A nikoho neprejdem, chill. Už mám za tou fázou. Maximálne do niečoho vrazím. Pane Bože. Hej, stůj! Ježiš, čo je? Ja mám práva byť na ktorej strane chcem. Ja si pôjdem aj do protismeru kľudne. Upsi. Hovorím, že sa mi sem nepleť. Všetko si musím sama urobiť. Fak, ja nemám náboje. Požičaš mi svoju zbraň, prosím. Kde sú nejaké náboje, niečo? Prkne, ja nemám nič. Ja nemám fakt, že mám peste. Ale to čo je? Máš nejakú svoju zbraň? Oh my god. Je tu ešte niečo? Fuj, ty si ma vydesil. Ja idem motorkou! Ja sa to nemôžem, na to môže ten stĺp mal mi uhnúť. Oh my fucking god. Možno niekoho zrazím, ale to nie je môj problém. Veľmi sústredím. Neučakaj mi to cesty, ty ženská jedna. Pre boha. What the fuck is this? Damage je na nič. Koľko vás tu je, chlapci? Lekárnička. Ty brďo, ty dačo vydržíš, mojko? Ja by som sa byť vami nepribližovala. Lebo viete čo? Približte sa. To má byť kurva nejakej vlak? Nie. Tvoja mamka. Povedz ahoj. Čo máte, žiť dole už? To už ti stačilo? Pa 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 pa. Daj ho. No. Oh my fucking god. Upálenie bolí menej, ale páli viac. Ja som počula, že keď sa uvaríš, je to horšie, ako keď zhoríš. Dobre, malý moment. Môžeme sa hneď o upalovaní rozprávať. Vezměte si samopaly, ale před tím divadlem na sebe nesmíte poutat žádnou pozornost. Hlavne tými samopalmi. Ty si sa tam ešte nedostala. Maťu, ty ma teklíš. Kde je ten Ralph? Wait a second. On má zavreté, ja som si chcela zobrať ten collectible. Ja ťa nepočujem, more? Ty ma nepočuješ? Však mám na najhlasnejšom. Ako ma môžeš nepočuť, more? Dobre. Lebo nemáte klímu v aute, to bude tým. Jaj, som sa zase zabudla, sorry. Mňa sa jazda niekedy tak baví, že ja sa normálne zabudnem. Jej, fontánku som nainštalovala. Blbé auto. Aké pekné nablízkané auto. Toto čo je? Čo to sakra robíte? Asi som zabila práve. Toto bol Pauli? Nenávidím stĺpy, ak ste si ešte nevšimli. Oh shit, Všetko v pohode, mám to pod kontrolou. Ty brďo! My ste mi nedali najhoršie auto, ktoré tu existuje. Sme mohli ísť na nejakom pretekárskom aute. Nie, ale dáte pohrebák. Nie! Kuličky. Môžeš ho poznať, ale ja tu neviem šoférovať v tomto blbom meste. Bude. Možno si našiel fajnovýho řidiče, ale na tebe stejne nemá, Tome. No, na mňa nemá nikto teda. Viete, aký mám nápad? Mám škvelý nápad. Tak. Čo sa udialo? Nič. Mám pocit, že je čas na túto hudbu. Prečo som taká nemožná do keľu? Ešte raz. Pôjde, ja si to dám ešte raz. Ja mám celý večer. Sorry, ľudia. Sorry, nič osobné. To je pristávací dráha. Chceš tam zajet ze zadu? Ale takto? Hej, si mi ukradol spot, ja som sa tu chcela schovávať. Karva, či mi je k šrvíne. Oh, sorry. Sorry, ty si kámoš. Sa mi nemohol stať na lepšom mieste. Vo mne... Ja som sa normálne zlákla. Oh, sorry. Kto si ty? Si sám? Musíte nejaké menovky nosiť, nejaké, neviem, dresy alebo čo. Pohode? Videli ste to? Videli ste jeho ksicht? Max
maximálně zřítí, nebo vám přijde ještě aeronautický? Jaký štěstí, že tě tady máme, profesore. Užíš po smrti? Jej, tuto hlášku jsem už dávno nepočula. Já si půjdem potom zahrať Madison, tu hororovku. Ne. A pokadím se přitom, takže. Jsem nejlepší střelec. Nejlepší střelec? Seriózně. Ale ten o nás ani nezavadí. Tomu ver. Ja chcem ísť strašne za tým Ralphom. Dostanem sa k nemu ešte počas tohto gameplaya. Ja strašne potrebujem totiž ten collectible. Potrebujem to k svojmu životu. Inak môj život nie je kompletný. Ahoj, Tome. Vítaj. Šéf říkal, že to mi něco máš. Mezi oči, je jasný? Lala, to je pekná farba. To čo? To sa mi páči, že si zoberiem. Môžem si to zobrať, že? Viete, čo milujem? Labirinty. Fuj, tu nechcem byť. Prečo mám pocit, že hrám zrazu hororovku? Přinášíš problémy. Ďakujem. Aj milšia vec, ako mi dnes niekto povedal. Ježiši to... Sorry, ale si ma napadol. Keby niečo kríža, utekaj. Dobre, to mi určite pomôže. Oni chceli moje topánky, no nedám mi moje topánky, majú veľkú smolu. Ale gulky? Im môžem dať do hlavy. Alebo chcel len objať, nech sa objímajú medzi sebou, to ma nezaujíma. Get out, to znamená, že tam by som mala ísť. Fuj, to tak Silent Hill-e! Fuj, do keľu tá bábika je nechutná. On žije alebo spinka? Jej, ako pekne odpočíva. Vidíš, dostaneš do steny. Čo, vy ste nevideli Infinity Ságu? Čo je Infinity Sága? Viečka, nič iné som nechcela povedať. Okej, keď ti padajú viečka, tak si utekaj láhnu. Ó, súpiš pupiš. Prepáč. Je dobrý nápad, že som v tomto aute vôbec. Yes! Fuck. Toto mafia... Áááá, nekúkaj do chatu, ty krava! A vraj som najlepší vodič. Široko ďaleko. Aj strelec. Ja sa vždy zabudnem. Mne sa tak zapozerám na tú krásnu cestu. Papardeli! Sára. Fuck, ja mám tú hudbu stále zapnutú. Nedělej nic, na co bys nebyl pyšný, rozumíš? A to už je nejspíš pozdě. Podrobnosti už jsem probral tady se samem. Zasvětí vás. Na koho to práve mrkol? On na niekoho mrkol. A ja som to nebola. Nemanipuluj ma. Trochu mi pripomína prasiatko. Ktorú není. Sorry. A teraz ešte aj nedokrohkol. Ty chceš do nabo bejít, snad ne. Čiže, pevne nejaké spuštení paplahy. Ma normálne nevidel. On je slepý, díky bohu. Ja som hladná. Ja nechceš vidieť hladnú. Teda už ma vidíš hladnú, ale ešte to zvládam. Čo? DJ-a? Pustil nejakého spev, akože sa volal spálený. Ja sa pýtam, že žije ešte. A táto, že nie. Oh, shit. Tak to ma mrzí. A pochovali ho do truhly, alebo bol... Spálený. Nie. To proste prebehnem, jolo. Vypínam to.